Čaute, dneska tu máme odpal guľovej pumy, plus dáke petardy Pirát, Ninja, FP3 Mini, TNT a Black Bomb. Tak ako prvé, tu máme guľovú pumu, Harry Lotter. Ako prvé, tu máme Pirát zo západu. Ako druhé, tu máme Ninja trojranovku. Ďalej, tu máme FP3 Mini. Ďalej, tu máme petardu TNT. Ako posledné, tu máme petardu Black Bomb. Nebuchol. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber, uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.